Aj hlavné mesto má za sebou ustanovujúce zasadanie nového mestského zastupiteľstva. Vedenie hlavného mesta si od bývalého primátora Bratislavy prevzal Matúš Valo. Nový primátor aj novozvolení poslanci mestského zastupiteľstva zároveň zložili sľub. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy Bratislavy, hlavného mesta Slovenskej republiky a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy. Budem pri výkone svojej funkcie primátora hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy uplatňovať podľa svojho najlepšieho svedomia a vedomia. Sľubujem. Funkcia primátora Bratislavy nie je údajne pre nového šéfa bratislavskej samosprávy prestupná stanica ani politická trafika. Vnímajú ako príležitosť zmeniť hlavné mesto k lepšiemu. Dnešok je pre mňa absolútne zásadným dňom a urobím všetko preto, aby bol zásadným dňom aj pre Bratislavu. Nový bratislavský primátor deklaruje, že k vedeniu mesta bude on i jeho tým pristupovať transparentne, otvorene a odborne. Spoločným záujmom je podľa neho dostať rozvoj mesta pod kontrolu, zlepšiť dopravnú situáciu v meste, zaviesť pravidlá pre zásahy do verejného priestoru a stabilizovať územia pre oddych a rekreáciu. Chceme zverejňovať všetko, čo našim rozhodnutiam bude predchádzať a z čoho budú tieto rozhodnutia vychádzať. Budeme prinášať a preferovať riešenia, ktoré budú konzultované s odborníkmi a ktoré budú nadradené akýmkoľvek osobným alebo politickým motivom. Valo zároveň predstavil nové viceprimátorky. Prvá bude mať na starosti oblasť dopravy a životného prostredia, druhá sa zameria najmä na sociálnu oblasť bývania a kultúru. Novým riaditeľom bratislavského magistrátu je Ctibor Košťál. Podrobnosti, ako si vedenie hlavného mesta predstavuje, chce nový primátor predstaviť 12. decembra. Z Bratislavy, William Šuška.